Vítam vás v znovu otvorenej lekárni Dr. Max v Zlatých Moravciach na poliklinike, ktorá sa otvorila pred mesiacom po 2,5-mesačnej prerábke. Prispela k tomu, že lekáreň je krajšia, vzdušnejšia, priestrannejšia, je tu širší sortiment, takže vieme vyhovieť pacientom lepšie a veríme, že pacienti sa budú k nám radi vrácať a budú tu spokojní, takisto ako aj personál lekárne. Lekáreň bude fungovať súčasne aj ako výučbová lekáreň a veľmi sa teším, že naše vedomosti a skúsenosti budeme môcť odovzdávať aj našim budúcim kolegom. Dobrý deň, ja som Jana. V týchto priestoroch už pracujem viac ako 10 rokov, ale takéto, ako to máme teraz, ešte to nebolo. Je to oveľa lepšie, krajšie, modernejšie. Rekonštrukcia prebehla, si myslím, že veľmi dobre. No a tešíme sa veľmi na nového pomocníka nášho kolegu, robota, ktorý nám bude uľahčovať prácu. Nový sklad lekárne sa mi veľmi páči, je to tu oveľa príjemnejšie, priestrannejšie, svetlejšie a máme oveľa lepšiu komunikáciu s personálom, väčší výber vecí a proste cítiť ten progres. Rekonštrukciu lekárne ako stály zákazník určite oceňujem, je to tu modernejšie, prehľadnejšie, širší sortiment výrobkov a taktiež oceňujem nové plus spravenie si CRP testu, keďže pacient ušetrí čas strávený u lekára.